Toto bude jednoduchšie, ako si myslíš. Končí sa ďalší rok a je čas na niečo nové. Na niečo nové aj v tvojich prezentáciách. Poďme sa pozrieť na to, ako kreatívne pozdraviť kolegov či spolužiakov. Vyber nejakú peknú modrú do pozadia, stiahni si vektor vločky, konkrétne táto je z môjho obľúbeného www.pixabay.com a veľakrát ju nakopíruj do slajdu. Následne vločky zväčši, zmenši, popretáčaj určite aj mimo slajdu a vytvor si pôdu pre náš obľúbený morfín. Je dôležité, aby vločky išli aj nad viditeľný slajd, pretože neskôr ich zosunieme dole a budú súčasťou ďalšej strany. Keď konečne slajd vyzerá podľa tvojich predstáv, klikni na Vložiť a pridaj textové pole. Textové pole rozšír na celú šírku slajdu. Napíš do nejaký pekný odkaz, v tomto prípade to bude Pekné Vianoce a text zarovnaj na stred. Písmo nastav na 60-bodový DualSense, výplň textu bude čierna a čiary okrajov sú azúrové o veľkosti 3 bodov. Základ máme hotový. Teraz si označ všetky vločky, klikni pravým tlačidlom myši a zvoľ možnosť zoskupiť. Textové pole presun na stred slajdu a do prezentácie vlož ďalšiu snehovú vločku. Vo formátovaní obrázku klikni na umelecké efekty, zvoľ rozmazanie a do polomeru napíš 60. Túto vločku nakopíruj a prekry nimi text, no nepreháňaj to až tak ako ja v tomto návode. Duplikuj slajd, zoskupené vločky presuň nadol a rozmazané vločky presuň z textu preč. Odkrytý text zväčši na 96 bodov, označ si oba slajdy a v prechodoch zvoľ morfín. Čo na to hovoríš? Skúsiš to? Ak áno, pochváľ sa a označ ma vo svojom videu. Určite sa ti to perfektne podarí. Ak ti dáva táto tvorba zmysel, budem veľmi vďačný za tvoj like a odber. Držím prsty s tvojím projektom a ak chceš zhodnotiť svoju prezentáciu, veľmi rád ti poradím.